7. februára sa skončila základná časť 5. ročníka Skalickej mestskej florbalovej ligy. Štartuje v nej 10 tímov, medzi ktorými sa v prvej časti súťaže najviac darilo tímu Mlátičky so 49 bodmi. Druhý bol Uragán Senica, ktorý nazbieral o 4 body menej. Za touto dvojicou s už 10-bodovým odstupom obsadilo tretiu priečku Letničie. Najmenej bodov, iba 5, získali v 18 zápasoch Kings. Tabuľka po základnej časti sa rozdelila na dve časti, pričom medzi sebou teraz budú hrať tímy od 1. do 5. a od 6. do 10. miesta. V nedeľu 14. februára sa odohrali prvé 4 zápasy nadstavbovej časti, z ktorej vzíde 8 tímov pre play-off. V kvalitnejšej skupine sa zrodili trochu prekvapujúce výsledky. Špelún Crew porazil Uragán Senica 4-3 a Sokol Skalica rozstrieľal Letničie 16-3. V druhej skupine Kings podľahli Tigers 3-8 a Bukekela prehrala s Archangelsk Bely 4-12. Pripomíname, že zápasy sa hrajú v športovej hale pri bývalej ZVL, pričom hracím dňom je nedeľa v hodinových intervaloch od 1. buli o 9. hodine.